Hamfest, takto nazvali organizátori 0. ročník gastronomického festivalu, ktorý sa konal v Topoľčanoch. My ako regionálna rozvojová agentúra Topoľčiansko sme sa rozhodli zorganizovať taký 0. prvý 0. ročník gastronomického festivalu, lebo sme zistili, že celkovo naše obce z okresu sú málo propagované a vybrali sme si práve tú gastronómiu, aby sa to trošku pozdvihlo a aby to bolo prezentované nejakej za hranice okresu, a chceli sme vytiahnuť z tých obcí také tradičné recepty, aby sa same odprezentovali. Prezentácia gastronomických špecialít, tradičné recepty obcí okresu, ochutnávky a vystúpenia šikovných regionálnych ľudových súborov bolo náplňou tohto festivalu. Spoluorganizátorom je aj mesto Topoľčany, ktorému ďakujeme napríklad aj za tieto poskytnuté priestory a za ďalšie propagačné veci, takže spolu s nimi to organizujeme. Účasť nám prislúbila obec Kuzmice, Solčany, Prašice a Nimečky. U ľudí vzrastá záujem o problematiku jedla a pitia, čo sa potvrdzuje aj pri organizovaní akcií tohto typu. Nejasný pôvod potravín vzbudzuje nedôveru a ľudia chcú vedieť, čo majú na tanieri a akým spôsobom sa tieto pokrmy dostávajú na náš stôl. Asi pred rokom prišla z regionálnej rozvojovej agentúry pani riaditeľka s takou myšlienkou, že niečo takéto by sme chceli v Topoľčanoch vyskúšať. Ako mne osobne sa myšlienka veľmi ľúbila. A keďže mesto Topoľčany je v tejto regionálnej rozvojovej agentúre aj členom, tak som podporil túto myšlienku s tým, že dnes tu poriadame 0. ročník takéhoto podujatia, ktoré sme nazvali, že Mňamfest. Na toto podujatie boli pozvaní všetci starostovia z celého regiónu, takže 53 starostov. Verím, že táto akcia budúci rok bude v takom už väčšom meritku aj v iných priestoroch. Práve preto aj tu sme so všetkými starostami z okresu, aby sme sa dohodli o tom, ako budú všetci participovať na tomto podujatí. V jedle, v spôsobe jeho prípravy, v receptoch, v kultúre stolovania je uložená historická i kolektívna pamäť, ktoré spolu tvoria základ národnej kuchyne. Ja si myslím, že v kraji sa zaklada nová tradícia nielen tu v Topoľčanoch, chvála Bohu aj v Topoľčanoch, kde sa vlastne prezentujú jedla našich starých materí. Je to veľmi taká, poviem, prestížna záležitosť pre mnohé obce, ktoré svojím spôsobom majú tradičné jedlá, ktoré sú úplne viazané, historicky viazané na tie jednotlivé svoje sídla. Čiže toto je ďalší taký prvok, ktorý by mal vlastne vzdať takú úctu tým našim predkom, lebo predsa tie jedlá niekto vymyslel, niekto ich skvalitňoval a dostali sa do istej podoby, ktorá vlastne predstavuje isté kulinárske umenie. Hej? To, čo jeme a pijeme, by malo byť zo surovín dobrej regionálnej kvality, pripravené bez prídavných látok a tradičným spôsobom, ktorý zvládajú len kuchárky, ktorý už nie je tak veľa. Mestský klub číslo 4 bol v veľmi skromných podmienkach založený. Postupom času sa všetko vyvíjalo. Teraz máme prekrásne prostredie materskej školy na ulici Fulu, kde sa stretávame každý týždeň, niekedy podľa potreby, keď máme nejakú oslavu alebo nejaké výročie aj skorej, alebo máme nejakých hostí. Dneska vystavujeme judaše. Sú to tradičné koláčiky, ktoré sa robia na Veľkú noc. Na pamiatku, teda, že Judas zradil Krista. Prišli sme sa prezentovať, napiec to, čo sa v dedine kedysi pieklo, takže na takú ochutnávku. A čo sa volá, kedy v obci pieklo? Predstavte nám tie svoje výrobky, napríklad, také zaujímavé. Sú to také burgiňové kabáče s makom. Centrum Slnečnica na sídlisku F a 10.10. budeme oslavovať 10. výročie. A pred pol druhá rokmi sme utvorili u nás spevácky súbor Slnečnica, tak ako sa volá, a snažíme sa rozdávať lásku, radosť, pohodu, všetko, čo sa dá.
A vždy, keď máme nejaké posedenie, tak si k tomu niečo dobré napečieme. Hlavným cieľom týchto podujatí je nielen prezentácia jednotlivcov a skupín, ktorí ešte tieto tradície uchovávajú, ale predovšetkým vzdelávanie verejnosti, aby sa takéto tradície uchovávali aj pre ďalšie generácie a pre rozvoj regiónu a celého Slovenska. Yeah.